Milí priatelia, tak už neviem, či smiech cez slzy, ale údajne sa 23. septembra v New Yorku konala konferencia sponzor Reset, klasika, kamoši to veľký Čaputovej, PSK a mnohí iných. Vystúpili samozrejme, že spolumajitelia. Nebolo by nič čudné, že aj syn Andreja Kisku, no ale poctil ich návštevou pán prezident Pellegrini. No keď som videl tie fotografie, to množstvo bratislavských slnečkarov, asi je otázka, ako tam cestovali. Možno im Šimkovičová naozaj nesedela do počtu v tom lietadle, ale ja verím, že prezident zverejní, koho vlastne viezol do Spojených štátov amerických. Letenky sa zhruba hýbu na úrovni 5 až 7 tisíc a to zaplatilo aj ministerstvo. Len preto Ministerstvo kultúry letenky kupovalo, lebo ich prezident odmietol. A už keď sa to prevalilo, tak samozrejme prezident zaútočil do ministerky a jej dcéry. No ale už nikto nepíše, že tú prepravu si platila tam v rámci vnútroštátnej prepravy za svoje. Také je Slovensko. Benedikovičová už neútočí do pána prezidenta za pôžičku sestry, ale možno niekto tam za morom dohodol, že sa opäť zaoberá popradským letiskom Frizante za 18,50. No tak sa robí politika na všetky strany, naľavo, napravo. Len mi je smutno, že prezident zrádza hodnoty našej koalície. Správa sa ako Korčok, ako Čaputová. No tej sa asi ospravedlním prvýkrát v živote, lebo ani Čaputová nemíňala 12 miliónov, ale 5. Prajem vám pekný deň a idem sa prejsť, pretože mi to riadne zdvihlo tlak.